Napríklad ja som stále piči z toho, že furt legálne jazdiť Monako, čo najviac sú tam najjemnutejšie zakruty, čo existujú. Ja si moc vážim, že som to mohol vidieť naživo. To som urobil chybu v minulosti, že z Red Bull ma zobrali na F1 a ja som predtým nemal nakúkaný Drive to Survive a bol som úplný like. No jasne, videl si iba auta, jak idú. No jasne, a nechápal si čo, kedy pit stop a gumy meniť a toto, no jasné. Jirka už mal vtedy nakúkaný troška ten seriál, tak tomu rozumel, ale inak sme tam boli spolu, proste pozerali to na obrazovke, papali catering, potom sme išli ku okruhu, wow, nič nevidíš, ale keď pochopíš tie manévre a tie proste, je to skvelý šport. To je brutálno, to je fakt brutálno. Hlavne, jak sa biznisovo rozbehol posledné roky, koľko je v tom proste práchov. Motorsport, jak ťahá ten brand. Crazy. No, odbočili sme, no. Napríklad ja som stále piči z toho, že furt legálne jazdiť Monako, čo najviac sú tam najjemnutejšie zakruty, čo existujú. Akože tie úrazy v týchto športoch, keď sa zamyslíš, že idú 300 km, dobre, v tej 300 keď sa to našťastie moc nestáva, ale dáš 170 do steny. Do zatačku zle dáš a v 170 trávnik, potom barikáda, potom kamene a potom horíš. To tvoja chyba, auto vyladené a proste niekto iný rozhodne o tvojom osude. To je extrém, to je strašné volačo. A sa mi aj ľúbilo, videl si Gran